V tomto videu odpoviem na otázku, čo je XTB v skutočnosti a či je bezpečné tam vložiť peniaze. Stručne povedané, ide o investičnú platformu, ktorá vám umožňuje investovať do akcií, forexu, kryptomien a mnohého ďalšieho. Ak máte záujem o investovanie, v popise nájdete odkaz na bezplatný demo účet. Obchodná platforma XTB ponúka svoju vlastnú platformu XStation 5, ktorá je dostupná cez prehliadač aj ako aplikácia pre Android a iOS. Je to jeden z najintuitívnejších nástrojov na trhu, ktorý ponúka rýchle vykonávanie príkazov, prehľadné grafy a pokročilé analytické nástroje. Pre začínajúcich investorov ponúka XTB veľmi komplexnú Trading Academy s videomateriálmi, webinármi a znalostnou bázou. Ktokoľvek si môže otvoriť bezplatný demo účet, ktorý je ideálny na otestovanie platformy bez rizika straty peňazí. Bezpečnosť. XTB je regulovaná renomovanými inštitúciami, ako je FCA vo Veľkej Británii a poľský orgán finančného dohľadu. Funguje od roku 2002 a je kótovaná na Varšavskej burze cenných papierov. Klientské účty sú oddelené od prevádzkových fondov spoločnosti a všetky údaje sú zabezpečené moderným šifrovaním. To znamená, že peniaze investorov sú uložené na samostatných bankových účtoch a broker ich nepoužíva na vlastné podnikanie. Recenzie používateľov. Na webovej stránke Brokerchooser získala spoločnosť XTB hodnotenie 4,7/5. Recenzenti zdôrazňujú, že ide o dobre regulovaného brokera s širokou ponukou CFD, reálnych akcií a ETF, bezplatným demo účtom, jednoduchým procesom otvorenia účtu a nízkymi poplatkami. Ocenená bola aj rýchlosť výberov, žiadne provízie z mesačného obchodovania do výšky 100 000 eur a vysoká kvalita vzdelávania. Poukázalo sa však na chýbajúce nástroje, ako sú opcie a dlhopisy. Podľa investing.com si XTB zaslúži označenie broker, ktorý je priateľský k začiatočníkom aj pokročilým obchodníkom. Vysoko bolo ohodnotené transparentnosť, bezpečnosť finančných prostriedkov a intuitívna platforma XStation 5. Odborníci ocenili vysokú úroveň zákazníckeho servisu a rozsiahlu ponuku vzdelávania, ale poukázali na absenciu platformiem MetaTrader a nedostatočný zákaznícky servis pre zákazníkov z USA. Na portáli Trustpilot má XTB na základe viac ako 2000 recenzií hodnotenie 4 z 5 hviezdičiek. Používatelia chvália prehľadnosť aplikácie, dobrý zákaznícky servis a nízke investičné náklady. Mnohí považujú XTB za ideálne miesto na učenie. Bohužiaľ boli zaznamenané aj negatívne skúsenosti. Niekoľko ľudí kritizovalo kvalitu analýzy trhu a absenciu kopírovania obchodov. Poplatky a provízie. XTB neúčtuje žiadne provízie za akcie a ETF do výšky 100 000 eur mesačne. Spready na devízových trhoch a indexoch sú konkurencieschopné. Spread na eur/USD je len 0,6 pipu. Neúčtujú sa žiadne poplatky za výber a žiadne provízie za otvorenie účtu. XTB je jedným z najlacnejších brokerov v Európe, pokiaľ ide o provízie. Ak chcete nízky spread, otvorte si účet u XTB. Ako otvoriť demo účet? Ak chcete otvoriť demo účet, kliknite na odkaz v popise a vyplňte registračný formulár, kde budete musieť zadať svoju e-mailovú adresu a heslo. Potom príjmite podmienky a stlačte zelené tlačidlo, aby ste dokončili proces registrácie. Na e-mailovú adresu, ktorú ste zadali, bude zaslaný aktivačný odkaz. Stačí naň kliknúť a hotovo. Váš účet bude aktivovaný. Počkajte niekoľko okamihov, kým sa načíta obchodná platforma. Po prihlásení sa na platformu sa dostanete na hlavnú obrazovku, ktorá sa skladá z niekoľkých kľúčových sekcií. Na ľavej strane je zoznam nástrojov. Tu môžete vyhľadávať aktíva, ako sú menové páry, indexy, akcie, komodity a kryptomeny. Nástroje sú zoskupené podľa tém a možno ich filtrovať podľa kategórií. Kliknutím na vybraný nástroj sa otvorí v hlavnom okne grafu. Zhrnutie. XTB je bez pochyby jedným z najlepších brokerov, najmä ak máte záujem o obchodovanie s akciami, ETF, forexom a kryptomenami. Platforma je rýchla a intuitívna a poplatky sú konkurencieschopné. Predtým, ako sa rozhodnete investovať, stojí za to vyskúšať demo účet a uistiť sa, že táto platforma spĺňa vaše potreby.
V popise nájdete odkaz na demo účet a ak si otvoríte účet cez náš odkaz, získate tiež prístup k vzdelávacej platforme.